Žijeme rýchlu dobu, stále sa niekam ponáhľame. Ak aj vy patríte medzi ľudí, ktorí sa rozhodli svoje bývanie odstrihnúť od mesta, máme pre vás zaujímavú ponuku. Len pár kilometrov od Bratislavy, v centre Dunajskej Lužnej, vyrástlo niekoľko vilových domov. Na poschodí je situovaný tento trojizbový byt s krásnou lodžiou. Možnosť výhľadu z lodžie či raňajky na čerstvom vzduchu. To môže byť váš nový život. Byt je prakticky riešený, dopraje každému členovi domácnosti kľudný kút. Architekti však mysleli aj na čas strávený spoločne. Kuchyňa je integrovaná v obývačke. Je v nej príprava pre kuchynskú linku. Súčasťou bytu sú podlahy, zárubne, dvere, obklady a sanita v kúpeľni a samostatné WC. Je na vašom rozhodnutí, či uprednostníte vaňu alebo sprchovací kút. Pokiaľ máte záujem, môžete sa rozhodnúť aj pre pivnicu situovanú na prízemí. Môže vám poslúžiť ako sklad na športové potreby, kočík alebo prípadne ako sklad na zaváraniny od starej mamy. Rovnako si môžete vybrať parkovacie státie na priľahlom parkovisku. Tento byt má výmeru 77 m2 a lodžia má takmer 7 m2.